Potím sa. Potíš sa? Potíme sa. Je to úplne prirodzené. Volám sa Michaela Blaško a som kožná lekárka. Problém nastáva vtedy, ak sa potíme nadmerne, pôsobením baktérií náš pot začne zapáchať. A práve preto si dnes posvietime na produkt Spiridea Forte Deo. Spiridea Forte Deo je účinný antiperspirant vo forme krému. Obsahuje soli hliníka v účinnej koncentrácii. Nepreniká do hĺbky, ale pôsobí na povrchu. Vytvára v ústi potnej žľazy akúsi zátku, ktorá následne obmedzí nadmerné potenie, ale neohrozí prirodzenú termoreguláciu. Forte Deo antiperspirant v kréme nanášame na čistú kožu v oblasti podpazuší, dlaní alebo chodidiel, ideálne každý večer. Pôsobí antimikrobiálne, čím potláča nežiaducí zápach potu. Neobsahuje alkohol ani iné dráždivé látky, preto ho znesie aj citlivá koža. Príjemne vonia, má dobrú textúru, krémová forma antiperspirantu je šetrná a rýchlo sa vstrebáva. Nezanecháva pocit mastnoty. Spiridea Forte Deo krém proti poteniu neobsahuje alkohol, preto kožu nevysušuje ani nedráždi. Pôsobí dlhodobo v boji proti nadmernému poteniu. Funguje. Nesklame.